Ahojte. Keď sa povie nôž na prežitie alebo bushcraftový nôž, väčšina z nás si predstaví niečo takéto. Hrubá uhlíková oceľ, full tank konštrukcia, váha pol kila, s ktorou dokážete zoťať strom, naštiepať drevo na oheň a postaviť zrub. Vyrástli sme na filmoch Rambovi a veríme, že poriadny nôž musí byť obrovský. Ale čo ak vám poviem, že ten vôbec najlegendárnejší, najpredávanejší a najznámejší nôž, aký u nás kedy vznikol, nespĺňa z tohoto absolútne nič. Toto, priatelia, je Mikov rybička. Nôž, ktorý bol pre drvivú väčšinu z nás tým úplne prvým nožom, aký sme v živote dostali. Nôž nášho detstva. Prvýkrát sme s ním odrezali hríb, prvýkrát sme s ním ostrúhali paličku na špekačku a povedzme si úprimne, prvýkrát sme si s ním aj poriadne porezali prsty. Dnes si tento malý československý zázrak rozoberieme. Povieme si o históriu, ktorá má už vyše 100 rokov a pozrieme sa na to, z čoho je vlastne vyrobený. Začnime tým, kde sa tento fenomén vôbec vzal. Rybička sa vyrába v Českej republike, v slávnej nožiarskej oblasti Mikulášovice. Dnes ju vyrába firma Mikov. No tento tvar noža vznikol už niekedy pred prvou svetovou vojnou. Pôvodne sa vôbec nevyrábala z kovu. Tie úplne prvé historické rybičky mali čepel z uhlíkovej ocele, ktorá rýchlo hrdzavela a rukoveď, teda to telo rybky, bolo vyrezávané z dreva. Až neskôr, keď sa začala masová výroba, sa prešlo na kov. Aby bol nôž čo najlacnejší a dostupný pre každého jedného chlapca či skauta v Československu. Za socializmu tento nožik stál doslova pár korún a predával sa v každom možnom obchode. Poďme na parametre. Otvorený nôž meria 13,3 cm. Samotná čepel má len 5,5 cm. A váha? Celý tento nožík váži úsmevných 30 gramov. Keby ste si ho dali do vrecka na košeli, ani nebudete vedieť, že ho tam máte. Materiál je dnes už prispôsobený modernej dobe. Čepel je vyrobená zo štandardnej nerezovej ocele typu 420. Je zakalená zhruba na 53 až 55 HRC. Proti moderným nožom je to blato. Rýchlo sa otupí, ale na druhej strane, ak s ním prerežete nejaký špagát alebo nakrájate jablko, nabrúsite ho doma doslova o spodok keramického hrnčeka na kávu. Rukoveď, to samotné telo rybičky, je odliata zo zinkovej zliatiny. Je to lacné, je to funkčné a tvar rybky so šupinami vlastne pôsobí ako protišmiková textúra. Má to ale jeden háčik, na ktorý mnohí z nás v detstve doplatili krvou. Rybička nemá žiadnu poistku, funguje na tzv. Systéme slip joint, respektíve len na obyčajnom trení a prítlaku malej pružinky. Ako náhle by ste s ňou chceli rezať niečo tvrdé a zatlačili by ste na čepel zo zlej strany, nôž sa vám zaklapne priamo na prsty. Pri práci s rybičkou jednoducho musíte premýšľať a rezať vždy len smerom od seba. Ako sa s ním teda pracuje? Zvládne zabrúsiť ražeň na opečenie špekačky, rovnako odkrojiť slaninu alebo ušúpať jablko, či prekrojiť iné drobné potraviny. Je to tiež šikovný nôž na huby. Ale tam jeho možnosti žiaľ končia. Ste limitovaní drobným úchopom, ako aj malou čepelou. Je šikovný na drobné práce, ako prerezanie balíka na pošte, odrezanie voľnej nitky na nohaviciach, prerezanie obálky, či napríklad odrezanie parakordu, keď staviate prístrešok z plachty. Zaujímavosťou je, že Mikov si uvedomil, akú legendu má v rukách. Ak by sa vám dnes málila táto klasická verzia za 5 eur, môžete si kúpiť luxusné zberateľské rybičky zo zlata. Ten dizajn je skrátka nesmrteľný. Keby som to mal teda nejako zhrnúť. Je rybička nôž na prežitie? Samozrejme, že nie. Nevysekáte s ňou drevo, nepostavíte si s ňou zrub. Ale viete čo? V lese občas nepotrebujete dobíjať divočinu. Ako ultraľahký záložný nôž, ktorý hodíte do KPZ-ky alebo do lekárničky na odrezanie obväzu, je úplne geniálna. Alebo si ju len tak pripnete na kľúče. Keď ju potom niekde vytiahnete, či už v lese alebo v práci v meste, ten úsmev na tvárach ľudí okolo vás je zaručený. Každý si hneď spomenie na svoje detstvo. Je to nožík, ktorý nevzbudzuje strach
ale radosť. A myslím si, že presne preto by mal mať aspoň jednu klasickú rybičku doma každý správny chlap. Ja osobne ju neustále nosím so sebou na kľúčenke a vďaka tomu je vždy po ruke. Ako ste na tom vy? Máte ešte odloženú svoju starú rybičku z detstva? Spomínate si na svoj prvý porezaný prst alebo s ňou dodnes chodíte na huby? Napíšte mi dole do komentárov, na tie nostalgické príbehy sa teším. Ak sa vám táto tak trochu retro recenzia páčila, budem vďačný za každý like a odber. Pre kanál to znamená naozaj veľa. Zostaňte bezpečí, berte do lesa svoje deti a ukážte im, ako sa s nožom pracuje. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.